Čaute a vitajte pri ďalšej záhade. Dnes sa pozrieme na stránku s názvom OCT 28/2011. Táto webová stránka sa časom menila a zobrazovala rôzne veci, ako napríklad tmavú obrazovku, obsahujúcu len niekoľko záhadných riadkov textu. Odkaz v ňom viedol na hrubo nakreslené obrázky pyramíd a Schrödingerovej mačky. Stránka poskytovala aj telefónne čísla, ktoré začali desiť mnohých ľudí, ktorí sa len pokúšali dovolať. Po uplynutí uvedeného času sa začali diať niektoré udalosti. Jednou z nich boli strašidelné hlasy na konci linky, keď ľudia volali na uvedené čísla. Iní hovorili, že počuli neprirodzené ticho, po ktorom nasledovalo hlasné pípanie. Niektorí ľudia uviedli, že počuli ťažké dýchanie a tlmené hlasy, a jedna osoba počula niečo ako zvuk ťažkého predmetu, ktorý sa ťahal po podlahe. My sa teraz pozrieme na menší rozbor tejto stránky. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Rozbor je robený formou dátumov. Použil som na to Wayback Machine. 23.8.2011. Stránka ukazuje dva riadky textu na čiernom pozadí. Ak nemáš trpezlivosť na toto, nebudeš mať ani na to druhé. Všetko, ale kto vie. A potom obrázkami, ktoré ale bohužiaľ nedú zobraziť. 24.8.2011. Stránka zobrazuje znova obrázok, ktorý mi bohužiaľ nejde načítať, avšak popis obrázku znie: nie je to 9. Nenechajte sa oklamať. 30.8.2011. Stránka teraz zobrazuje biele pozadie a obrázok obidvoch stavov Schrödingerovej mačky. Pod obrázkom je text, na ktorom chýbajú slova. Keď sa bojím a ty si blízko, cítim, je ťažké cítiť v týchto dňoch. Vieš nájsť, kde byť. Počkaj tam a budeš. Veci nie sú nikdy pôvodne akceptované. Každopádne ale je dostatok času. Vzdaj sa, ak musíš. To je to, čo ťa história naučila. Ak strácaš prehľad, vráť sa na stopu. Pod textom je číslo 501 406 5985 a v zátvorke Love. Toto je pravdepodobne číslo, na ktoré volali ľudia, keď počuli zvláštne zvuky. Pod týmto textom je obrázok vulkanického ostrova v Afrike s názvom Ascension, čo znamená vzostup. Má rozlohu 82 km štvorcových a patrí Spojenému kráľovstvu ako súčasť ostrovov Svätej Heleny s najväčším mestom Georgetown, čítajúcim 450 obyvateľov. 6.9.2011. V tomto čase sa nám stránka opäť mení. V pozadí je počuť zvuk. To, čo sa javí ako opakujúca sa melódia, sa postupne mení. Víta nás nápis Deja Vu a pod ním obrázok dvoch kruhov. Jedným s označením 0 a druhým s označením Ty. Pri vyhľadávaní obrázka mi nenašlo žiadne konkrétne obrázky s ním spojené. Avšak zopár zaujímavých výsledkov ukázalo, že sa môže jednať o dráhu Venuše okolo Slnka. Tento obrázok však nemusí mať s mojím tvrdením žiadnu spojitosť. Jedná sa teda čisto len o moju špekuláciu. Pod týmto obrázkom je opäť obrázok Schrödingerovej mačky a pod ním vlnová dĺžka melódie, pravdepodobne tej, ktorá hrá na pozadí. Pod ňou sú čísla 1, 2, 3, 4, zátvorka, hviezdička, 2 pomočky, hviezdička, zátvorka, 4, 3, 2, 1. Pod týmto je text. Ty budeš tým, kým boli pionieri. Pod textom je opäť číslo 441-648-9986. A ako som zistil, plus 44 je predvoľba do Anglicka. Čiže tipujem, že zase ide o telefónne číslo. Pod týmto číslom je charakter kanji z Japonska, znamenajúci trpezlivosť alebo šťastie. Alebo ako som sa nedávno dozvedel, dokonca je slovo ninja. Pod charakterom je text: máš len dve možnosti.
ktorú si vyberieš. Pod týmto je rovnaký text ako z verzie predtým. 11.9.2011. Stránka zmenila pozadie opäť na čierne s rozmazaným diagramom znázorňujúcim kruh rozdelený na rôzne úhly. Od 17. do 26.9.2011 stránka zobrazuje sériu rovnakých fotiek v parku, fotených pravdepodobne cez leto. Nad fotkami sú čísla. Vrchné číslo vyzerá ako telefónne a spodné dve ako koordináty GPS. V priebehu dátumov zostáva len číslo nad fotkami a koordináty zmiznú. Pod fotkami je text. Voľba je na tebe. V ľavom hornom rohu bliká 12.00. Podobné tomu, ako blikajú hodiny s budíkom. Podľa mojej teórie je toto metafora. Ako poukázať na to, že čas sa blíži, podobne ako keď niečo robíte za 5 minút 12. V tomto prípade tých 12.00 môže symbolizovať to, že už je čas sa rozhodnúť. 7.10.2011. Stránka teraz zobrazuje GIF sviečky, ktorá má pravdepodobne odkazovať na to, že čas skoro vypršal. V ľavom rohnom rohu preblikáva 12.00 na 12.01. Pod GIFom sviečky je číslo a pod ním opäť text. Voľba je na tebe. 16.10.2011. V tomto čase stránka ukazuje obrázok astrálneho cestovania a nad ňou je číslo 10173479844. Je počuť zvuk padajúcej vody. Pod týmto obrázkom je pravdepodobne rovnica pravdepodobnosti a pod ňou je text. Kedy sa sny začali prelievať do reality? Voľba je na tebe. Pod týmto nasleduje ďalší text. Odkaz pre tých, ktorí sú zapojení a pre tých, ktorí práve začali hľadať. Odložte prosím svoju negativitu. Má to zmysel. Nie je to marketingový trik ani žart. Nemôžete tu nič pochopiť, pretože niektorí z vás sú plní nepriateľstva, odporu a úplných pochybností o sebe samých. Iní sa zúčastňujú, ale odmietajú vidieť, čo ktorýkoľvek z návodov ponúka. Ďalej sa nedostanete. Tí sú absolútnym kľúčom k tomu, čo vám môžem ukázať. Ak sa rozhodnete, že sa ani len nepokúsite vidieť, čo je vo vás prostredníctvom pomoci príručiek, prosím, nezostávajte ďalej. Nemôžete to posúdiť, keď opakovane ignorujete to, čo vám hovorím a o čo ide. Znečisťujete myšlienky iných a naplňate ich pochybnosťami. Toto nie je súťaž na popularitu, ani na zarábanie peňazí, ale na oslovenie tých, ktorí majú skutočnú víziu niečoho viac, než sú oni sami a čo môžu zistiť vykonaním hľadávania na Google. Môj e-mail zaplavili sťažnosti týkajúce sa skupiny negatívnych používateľov na istých fórach, ktorí nehovoria nič iné, len to, aká je to strata času a už niekoľko mesiacov sú on okolo toho, aby odradili ostatných. Ak to nie je pre vás, tak sa nezúčastňujte, ale poviem vám, že prichádzate o viac, ako si vôbec dokážete predstaviť. Tým, ktorí zostali trpezliví, sa otázky čoskoro zodpovedia samé a ohromné množstvo otázok, ktoré sa čoskoro objavia, budem tu pre nich. Podpísaný, otvorený. Od 18. do 30.10.2011 stránka zostáva podobná, avšak číslo na stránke sa mení, ale obrázok astrálneho cestovania zostáva. 30.10.2011 stránka ukazuje len tri posledné obrázky a text. Záznam. Keď sa zrýchli a je ťažké sa orientovať, budem tu, aby som pomohol. Symbol nie je udalosť. Pre tých, ktorí dosiahli porozumenie, ten dátum nikdy nezmizne. Zostane. To je silnejší ako materiál, ktorý vám otvorí oči. 31.10.2011 zobrazuje sa text. Determinizmus. Pod tým je opäť text. Záznam. A pod tým ďalší. Dostal som e-maily týkajúce sa pomerne veľkého počtu ľudí, ktorí počas dňa zažívajú náhle a časté návaly. Prosím, napíšte mi toto záznam. Stránka postupne zobrazuje rôzne texty záznamu, hovoriace o číslach 1 alebo o čísle 4. 18.1.2012 stránka má čierne pozadie s textom. Nie sú tu žiadne náhody. Kto som veľmi skoro? A záznam.
Nad textom je zopár bodiek a hranaté zátvorky. Po kliknutí nás prenesie stránka ďalej, kde vidíme obraz Schrödingerovej mačky, rovnaký ako predchádzajúce, nejaký text a podobné bodky a zátvorky, ktoré nás po kliknutí prevezmú na ďalší odkaz s obrázkami ľudí a očí. Ak klikneme na záznam, stránka nás prenesie na stránku s názvom Záznam. Po kliknutí stránka začala okamžite niečo sťahovať na môj počítač, avšak sťahovanie som zrušil a stránku som pre istotu podrobnejšie preskúmoval. Zdá sa, že je to ale istý typ fóra, pravdepodobne užívateľov, ktorí sú, alebo teda boli, nejakým spôsobom zapojení v tejto veci. Stránka pokračuje v podobnom duchu aj ďalší rok, podobné kryptické texty, ako napríklad Čo cítim ja, cítiš aj ty? Si pripravený na zajtrajšok. Kliknutie na bodky nás stále presmerúva na upravenú verziu stránky so Schrödingerovou mačkou a obrázkami ľudí a očí. Niekedy okolo októbra 2014 začína stránka nad textami zobrazovať text Spence Eon. Nie som si istý, či je to meno užívateľa, alebo je to niečo úplne iné. Konkrétne 20.10.2014 stránka nad týmto menom zobrazuje aj text Rusko, počujem ťa, čo mi príde zvláštne a trocha bizarné. Túto verziu si stránka zachová až približne do 6. marca 2015, keď už nie je dostupná a podľa zdrojov, ktoré som čítal, už nikdy viac nebola. Je teda možné, že podobne ako Cicada 3301, táto skupina, kult alebo jednotlivec, našli ľudí, ktorí hľadali a projekt bol ukončený. Nie som si istý, alebo lepšie povedané, nemám ani potuchy o tom, čo táto stránka vôbec mala byť. Sú tu len dohady a teórie. Jednou z týchto teórií je verbovanie do kultu pomocou kryptických textov a fráz. Ďalšou teóriou je, že účelom stránky malo byť jednoducho šokovať ľudí a mala slúžiť len ako vtip a nejaké to zmetenie. Táto teória mi však príde veľmi divná, pretože prečo by si niekto dával toľko práce, ak by šlo len o vtip? Ale zase kto vie, mohol to byť naozaj len prepracovaný žart. A čo vy? Máte nejakú svoju teóriu? A počuli ste o tejto stránke vôbec niekedy? Kľudne napíšte do komentárov svoje dohady. Možno rozprúdime nejakú menšiu diskusiu. Ja dúfam, že sa vám tento rozbor páčil a uvidíme sa pri ďalšej záhade. Majte sa.